Napriek nervozite pred štartovým boxom je všetko v poriadku a dvierka štartovacieho zariadenia sa otvorili. Osmička koní sa rozbehla do 39. jednotkovej ceny trojročných žrebcov. Najlepšie odskočil Viktor zo štartového boxu číslo 1 pod Milanom Zatloukalom v červenom drese Stane Vadual sa ujal vedenia a vypracoval si dĺžku a pol náskoku. Druhý je Turfito, jeho tréningový kolega na 3. mieste, tretí Kubovičov je Zdvrenec Kraken, na 4. mieste je maďarský Miraš King, ten sa posúva teraz na 3. pozíciu zvonku, spolu s ním je tam Démon. Priebežne 6. je Torin, predposledný Uno Top a Ivanhoe je teraz na chvoste štartového poľa, trošku sa nám to tam pomenilo a vedie však stále Viktor pred Miraš Kingom. Stanislav Georgiev má sedle favorita, veľmi dobrý priebeh a je blízko lídra, zhruba pol dĺžky vzdialený druhou stopou na druhom mieste. Démon je priebežne tretí, štvrtý na bariére Turfito pod Petrou Zetkovou. Ivanhoe sa tlačí dopredu pod Jižím Palíkom, Ríšek je teraz na 4. mieste, v závere štartového poľa Uno Top je 6., Kraken 7. a Torin na poslednom 8. mieste. Vedie však stále Viktor od štartu. Viktor pod Milanom Zatloukalom, Miraš King teraz musí ísť do 3. stopy po bariére Démon. Dopredu ide ešte aj Ríšiak Ivanhoe, ale Démon na bariére. Démon je vpredu. Démon a Miraš King. Viktor je na 3. pozícii. Démon a Miraš King. Démon, Miraš King bojujú víťazstvo. Miraš King teraz sa tlačí, ale Démon bojuje. A Démon zvíťazí o štvrtĺžky. Miraš King na 2. mieste. Torin 3. Ivanhoe 4. Viktor 5. a Uno Top na 6. mieste. Bez peňazí Kraken a Turfito. Tak videli sme veľmi pekný bojovný výkon chodrového zverenca Démona, ktorý zvíťazil o štvrtĺžky pred maďarským favoritom Miraš Kingom. Démona v týchto dostihoch navigoval Monir Madihi a je to druhé víťazstvo pre žokeja s marockými koreňmi počas dnešného popoludnia. Takže Démon so štartovým číslom 6 pre Staniu Bor Zatloukalom. Miraš King teraz musí ísť do 3. stopy po bariére Démon. Dopredu ide ešte aj Ríšiak Ivanhoe, ale Démon na bariére. Démon je vpredu. Démon a Miraš King. Viktor je na 3. pozícii. Démon a Miraš King. Démon, Miraš King bojujú víťazstvo. Miraš King teraz sa tlačí, ale Démon bojuje a Démon zvíťazí o štvrtĺžky. Miraš King na 2. mieste. Torin 3. Ivanhoe 4. Viktor 5. a Uno Top na 6. mieste. Vedie však stále Viktor od štartu. Viktor pod Milanom Zatloukalom. Miraš King teraz musí ísť do 3. stopy po bariére Démon. Dopredu ide ešte aj Ríšiak Ivanhoe, ale Démon na bariére. Démon je vpredu. Démon a Miraš King. Viktor je na 3. pozícii. Démon a Miraš King. Démon, Miraš King bojujú víťazstvo. Miraš King teraz sa tlačí, ale Démon bojuje a Démon zvíťazí o štvrtĺžky. Miraš King na 2. mieste. Torin